dám hneď ze šupy. To je... O tom nebudem hovoriť. Ako keď prší, tak to sa moc nedá, ale inak je to dobrá vec, nie? No však neprší, že neprší vôbec. Nie. Tak je teplo, fajnovo. Inak dneska je... Kurva, ale ráno bola dobrá zima, ty kokos. No ráno bola kosa. Kokos, že pozerám, čo idem, jebe? Ráno bola kosa. Však ráno škrapali auta, čo mali na mrazu. Mali asi, aj mrzlo v noci asi, no. To neviem. No. Tak toto je život ako že v lese. No, ako v pralese. Pralese, áno, skôr pralese. Nie, ale choda okolo auta, tak ako, to je taký divný prales, ale tí stromy ako, mňa fascinujú stromy v poslednú dobu, ja neviem prečo. Aj teba, alebo nie? No, keď ti poviem, ja tiež. Ako, oni sú strašne staré, tí stromy. Tak to by nebolo, však čo si myslíš? Neviem. Toto bolo dosť dlhé roky, keď mali tento stromy. No, je tam tá vrbina vzadu. Tam sú také zvláštne stavby, že ja si hovorím, tá vrbina tam je, odkedy si pamätám, nie že pamätám, ale že odkedy som chodil autobusom z tej strany, tak tá vrbina tu bola. A ako, čo tam bolo predtým, lebo tam sú strašne zvláštne také úkazy, ako... Možno, že tam raz pojedem sa na to pozrieť ešte, alebo to natočiť, ale je ako také víš, že také kamenné ako stĺpy sú tam rôzne, a ja neviem, ako, a hen tam kúsok ďalej je jeden močiar, tam vedľa hneď tam je ďalší močiar, neviem, také, sme na peknom území, podľa mňa, na peknom území, a tu dokonca dovolia parkovať akože autobusom. To by som zakázal parkovať? Ja by som sa do toho autobusu lúpal a tam by som asi prespal, alebo čo. Ale nie, ja by som to dopäť, my som tam jel značku, zákaz parkovať pre autobusárov. Neviem, ale oni tu parkujú bežné, ako bežné. Ale však kurva, však hentam má kopa, hentam má voľné miesto, tak čo nie hentam parkovať? No sa tam nemôže, lebo to je od Kauflandu. Nemôže. Tam parkuje, čo to chodí z Puchova, on tam parkuje furt. Áno, ale on nosí tovar pre Kaufland. To je puchovský autobus. To je jedno, nie? Ale nosí... Počkaj, autobus? Áno, to je tam autobus z Puchova. Tak tento by to mal tiež parkovať oproti. Tak ako nech to vládu zhodnotí, že ako či parkuje správne, alebo nie. Parkuje správne? Čo ti hovorí? Ja som chcel chovať z Puchova, prečo tam parkoval? Tento vždycky tu parkuje. No tam, no. Tam by nemal čo hľadať, tam má čo parkovať. No, ale on je úplne na kraji cesty, akože nevadí nikomu, nie? A keby ho videli policajti, že tak parkuje, ja neviem, ako by sa z toho vysomare. Keby mu dali 60 € pokutu. No a prečo mu nedajú, však oni chodia okolo každú chvíľu. Každých 20 minút voľakí idú okolo. Buď Trnaváci, alebo Piešťanci, alebo Mestskí. A čo mestský policajti dvakrát sa prešiel to všetko. No však dobre, ale ako veľa ľuďom dajú pokuty a prečo jemu nedajú teda? Ja už neviem, ako to majú tu hasičné správne. Neviem, mne je to jedno, podľa mňa neparkuje špatne, ale ako, keby išiel kamión, keď by stratil na chvíľu riadenie, tak to tu rozjebe po tej lúke, ako tu je taká menšia lúčka. Dúfam, že by si tam tú chvíľu neležal, lebo to by to roztrieskalo celé. Tak keby bol aký kamión, lebo chodia aj kamióny, a tam je to také úzke, doslova obdivuhodné, že tam dokážu prejsť, ako ozaj, ale to sú tie 24-tonové a hen je krížik, ono ho odtiaľ to asi není vidieť, ale tu bola to asi zarval. Nie, to vidí krížik, to vidí. No, ja ho vidieť, no, odtiaľ to.
A tam Vlado zarval a ja myslím, že aj viem, kto to bol, ale... Ja viem, kto to je. A v tomto tiež ako byl v prvom chode býval Mišo. A čo sa mu stalo? Nie, Mišo, to je on, on byl v tom presne tom chode, on... Áno, Mišo, no. Michal, tak. To kravu pichol odzadu. Ako neho pozdravuje Pán Boh. Ako v tomto smere. Ja neviem. Všetci na nás pôjdeme, nie? No jo. Ale tieto stromy sú zvláštne, lebo ja neviem, ja sa na tie stromy dívam tých, ako v tomto pojebanom s prepáčením meste. To sú ako každý oný biológ, alebo jak sa to volá? Však biológ. No, nie biológ, sú zoológovia, potom sú tí, čo sa zaoberajú rastlinami, to sú no, proste rastlinami. Tak tí mi povedali, choď do piče, my o tom neviem všetko. Ja o tom neviem nič, ale keď sa na to kúkam, to sú není, akože, to má všetko 100 rokov skoro do piče. Hen to nie, to je mladá brbina teraz. Ona sa asi obnovuje. To je mladá brbina hento. Ale tam vnútri, čo sú za tými stromami schované tie pyramídy v úvodzovkách, lebo tam sú veľmi zvláštne útvary z kamena a ploty sú tam, alebo ja neviem čo, ale tá verbina tu je minimálne 50 rokov a ja som nikdy tam nevidel nikoho nič stavať. Ja neviem, odkiaľ to je. Ja nechcem vytvárať mystériu, alebo to nechcem, ale ja sa nám raz pôjdem pozrieť, aby som si sám sebe uzrejmil, že o čom vlastne hovorím, ale sú tam veľmi zvláštne útvary a ako kamenné, ako ľuďmi urobené. A toto je jojo v východnom. To je jojo. On je z Bánoviec nad Bebravou. Nie, z Bánovec. Bánovec. A on si tu robí, čo sa mu zachce. On chodí, kade sa mu zachce, robí si, čo sa mu zachce. Spí, kde chce, robí, čo chce a teraz je nešťastný, lebo ho opustila frajerka, ale ja mu hovorím, že nechaj ju ísť a ona sa zase vráti. A keď sa nevráti, tak príde ďalšia. A tam sú ďalšie stromy, podali sú ďalšie stromy. No. Nie, prečo by sa nevrátila? Ona sa vráti, ja ti hovorím, ona sa vráti, ešte budeš nešťastný, keď sa vráti. Ešte budeš nešťastný. Nie, lebo ona bude chcieť peniaze. Zas bude chcieť ona voľakú korunu, alebo čo, alebo sa prešpať a kokoty nechytí. Radšej pôjde voľaká mína mu chytať kokoty. S prepáčením, ako nech sa nám nehnevá, ale oni to tak robia, lebo... Kde sa jeveď, nech sa jeveď, ale ja mám pekne. No však áno, no. No dobre, ale to je ich prírodzenosť. To je ich prírodzenosť, lebo ty keby si mal kundu, tiež stačí tak urobiť, víš, a ako... Máš aspoň na víno, alebo na cigarety, alebo na čo, ja neviem. To je ich prírodzenosť proste. A niekedy sú ako vzácnejšie, že nie že vzácnejšie, ale že vedá si povedať, ako, že nie za 5 eur, ale za 100 eur. A niekedy si povedať, že za 1000 eur. Víš, ako... Ale je to ich prirodzeným spôsobom, ale je to nervy drasajúce niekedy. Fakt nervy drasajúce, ale tu sme fakt jak divočine, keď sa pozrite takto, to je jak divočina. Ale akože ono je to pekné. A tak.
neviem. Ale ona je tá Mirka ozaj pekná, ona má krásne modré oči, ale hovorí sa, že modré oči klamú. Že modré oči klamú. A ja si myslím, že zelené tež. Hnede sa ubíjajú na smrť asi, alebo čo, alebo ja neviem, ja mám zelené, takže, ale bola, kedy som mal hnedé. Nemám zelené, tak bacha na to. Aj ty máš zelené? A? Ukáž. Kúk. Má zelené oči, má zelené oči. No, tak ona má modré, ale že modré oči klamú. Ale ona je ozaj krásna, ona je pekná, ona je... Ja neviem, čo je na tom kalendári do piči. Nie, ale ja si o nej myslím, ako aby som dostal, no nie, aby som dostal, lebo to už ozaj nepotrebujem sa čo dostať. Jako, ale ona je originál, podľa mňa, plášťa do vetra. No jo. A čo s tým urobíš? Nič. Tak musíš nehať ten plášť, nech ide s tým vetrom. Nech ide proti vetru. Alebo proti vetru. Nech ide proti vetru, má pokoj. Jo, to je originálna myšlienka. Môže ísť proti vetru. To čo by nemôže ísť? No, môže ísť proti vetru. Ide vetru a stupne, neboj sa. Môže ísť proti vetru. Aj, bože môj. Ale to je originálna myšlienka, velice, to ma nenapadlo. Vidíš, ja som si hovoril, že ona keď pôjde s vetrom, tak pôjde s vetrom, ale že by mohla ísť proti vetru, to ma nenapadlo. To mňa nenapadlo. Tak to si jej mal ale povedať. Ja keď ju stretnem, aj to poviem, že prečo nejdeš aj proti vetru. Keď to povieš normálne, keď ju stretím, že bude... Ale zamilovaný nebuď, lebo to sa neoplatí. Ja som nie do nej zamilovaný, ona bola do mňa zamilovaná. To bola najväčšia korálka, čo môžem ja povedať. To si myslím, že si nahováraš. To si to povedal? No... Myslím, že si nahováraš. Ja som videl, jak pije, tu pol litru vodku sama by vygrgala.